Prestavba domu? 5 vecí pred inštaláciou tepelného čerpadla. Čo robiť ešte pred samotnou rekonštrukciou takto starého alebo ešte staršieho domu? Pozývam vás späť do školy, aby sme si zopakovali základné pojmy. Ak by ste dovolili, ja som si urobil nejakú prípravu a bojím sa, že by som odbehol od témy, aj mi to v niektorom videu vytýkali, že skáčem z témy do témy, alebo by som na niečo zabudol, tak mám tu nejakú takú mustru, nejaké kroky a nehnevajte sa, že niekedy budem čítať. Zároveň nemusím robiť titulky pre tých, ktorí potrebujú sa aj text prečítať, tak je k dispozícii. Na čo by ste mali vy ako stavebník myslieť skôr, ako začnete rekonštruovať starší dom a chceli by ste použiť teplné čerpadlá? Poprvé by to malo byť obvodový plášť a jeho prípadné vylepšenie. Na tomto bode ja ako podnikateľ nezarobím nič. Ale radím každému, aby sa tento bod urobil poriadne, to znamená, aby sa spojil nejakým stavebným inžinierom, ktorý by mu vedel povedať, akú izoláciu by mal dať na obvodové steny, ako na stropy, s dodávateľmi okien, ale opakujem, priamo s dodávateľmi a výrobcami okien. Ja mám napríklad firmu Incon a nerobím jej zámerne reklamu, ale som s nimi spokojný. To znamená, aj teraz si ja vo firme idem vymieňať okná, ktoré mám z roku 98, a to, čo odporúčam, vám sám robím, čiže obvodový plášť si sám vo firme zateplujem, v lani som si robil strop, ten je najdôležitejší, ešte ho spomeniem, a teraz idem robiť okna a fasádu. Druhým bodom je zdroj tepla, ten by ste chceli meniť. Neviem, aké máte teraz kúrenie, či máte plynové, na pevné palivo alebo nejaké, ale toto video je určené práve tým, ktorí sa chcú zamerať na to, že si súčasný zdroj tepla vymenia za tepelné čerpadlo. Po tretie, povieme si niečo o vykurovacích telesách. Po štvrté, povieme si niečo aj o rozvodoch. No a po piaté, vetranie s rekuperáciou tepla, pretože zatepleným domom znížite infiltráciu na minimum. Ja som hovoril v jednom videu, že keď som bol malý, býval som v dome po mojich starkých a ten bol postavený v roku 1926 a nám viali v zime zaclony. Možno to starší ľudia poznáte, že jednoducho taká bola infiltrácia, že sme nepotrebovali vetranie, pretože sa vetralo prirodzene. Niekedy v 90. rokoch som bol na výstave Coneco, Ratio Energia, a tam výrobcovia okien mali z okien urobené akvárium naliaté vodou a hovorili, máme tak tesné okná, že nám môžu slúžiť ako akvárium. No ale tým pádom cez tie okná nešla ani žiadna infiltrácia. Viete, že okolo okien sa strieka purpena, ktorá to takisto úplne zalepí. Lepíte izoláciu na stenu, čiže tie vaše domy v podstate vôbec nedýchajú. Áno, preto som tam dal ten bod. No a poďme teraz postupne. Znovu sa vrátim k tomu najdôležitejšiemu pri vykurovaní, že je to obvodový plášť. Staršie domy sa stavali v čase, kedy platili menej prísne normy na tepelné straty, respektíve tých stavebníkov ani ich tie nejaké normy nezaujímali. Postupne prichádzali opatrenia ako zlepšovanie kvality okien z hľadiska prestupu tepla a následne aj obvodový plášť. Staršie domy mali tepelné straty a výkony kotlov aj na 20 až 25, dokonca niektoré aj 30 kW. Preto prvú vec, čo by mal stavebník urobiť, je vymeniť okna a zatepliť si dom. Pri zatepľovaní domu by sa mal zamerať hlavne na strop, pretože aj súčiniteľ prestupu tepla pre stropy by mal byť čo najmenší. Čím viac si vy, stavebník, vylepšíte obvodový plášť vášho domu, tým menej peňazí dáte za nový zdroj tepla a aj počas rokov na prevádzkové náklady. Teda miniete každý rok menšiu sumu peňazu na vykurovaniu. Na takto zateplený obvodový plášť je potrebné si vypočítať nové tepelné straty budovy. Ja som tu dal odkaz, ten odkaz dám aj dole pod video, aby ste si to mohli pozrieť, ale na internete je spustu vecí, ak si dáte výpočet tepelných strát, tak sa vám ukáže niekoľko alternatív, ako si to môžete vypočítať. Kto ovládate trochu matematiku, ale ja tam ukážem neskôr vzorce, viete si to spočítať sami, naozaj nepotrebujete na to žiadnu zvláštnu školu.
Zvlášť by som odporúčal venovať sa zateplenie stropu, už som o tom hovoril, pretože cez strop vám odchádza najviac tepla. Je to spôsobené plochou stropu, je veľká a pozor ešte pri sedlových strechách. Rovnú strechu, ak máte rozmer 10x10 je takéto, ale ak máte sedlovú strechu, tak vyšitú plochu ešte zvýšite. Áno, teplý vzduch v každej miestnosti sa drží pod stropom a má vyššiu teplotu ako v strede miestnosti či pri podlahe. Na internete som našiel tieto dva príspevky, tak ich oba využijem, aby som vám ukázal ten rozdiel teplot od podlahy až po strop. Pozrite sa prosím na tieto obrázky. Áno, čiže toto je nejaké klasické kúrenie, ktoré tu je väčšia teplota, v tomto obrázku je to ešte viacej znázornené. Tu chce autor povedať, že ako je to pri radiátoroch a ako je to pri podlahovom kúrení. Našiel som aj druhý obrázok a ten hovorí ešte tu na výraznejšie, pri podlahovom kúrení pri radiátoroch. Čiže pozrite si, táto modrá čiara je vlastne nejaký ten priebeh teploty. Tu sú odkazy ešte na tie príspevky, prvý a druhý obrazok a tretí. No a k tomu podlahovému kúreniu, oni ho odporúčajú, ale podlahové kúrenie sa pomalšie zohreje, no aj pomalšie chladne. Dá sa povedať, že je to akási akumulačná nádrž. Pozor však, toto neplatí alebo nenahradí akumulačnú nádrž potrebnú na odmrazovanie. To je úplne iný pojem. Mám pripravené video aj o týchto akumulačných nádržách z tých informácií, čo mi jednotliví výrobcovia tepelných čerpadiel povedali. Táto akumulácia slúži pri prerušení kúrenia trvá dlhší čas, kým vychladne podlaha na radiátoroch, to cítite okamžite. Všimli ste si napríklad, že na jeseň už je vonku chladno, no vy ešte nemusíte kúriť a rovnako v auguste či septembri sa zrazu ochladí, no vy máte ešte vo vnútri teplo a to niekoľko dní. To je tá naakumulovaná energia vo vašich domoch. Ťažké stavby majú akumuláciu lepšiu, ľahšie stavby, to znamená stropy, krovy, kde máte iba izoláciu, tam je pomaly žiadna akumulácia. O akumulácii tepla hovorím v súvislosti s podlahovým kúrením preto, aj keď sa začína kúriť, tak trvá nejakú dobu, kým sa celá tá masa, to je masa betónu, nahreje, naopak radiátory sú teplé okamžite. No a dostali sme sa k samotnému zdroju tepla, ktorý ste doteraz používali a treba zistiť, v akom je stave, či sa bude treba demontovať alebo sa ponecha ako príležitostné kúrenie počas silných mrázov. Vysvetľujem to vo videu, nekupujte tepelné čerpadlo, pokiaľ nevidíte toto video. Je to video o návrhu tepelného čerpadla. Potom sa poďme venovať radiátorom. Radiátory. Je dôležité zistiť si, na akú teplotu vám súčasný zdroj tepla, to znamená kotol, vykuruje budovu. To znamená pôvodne, kedysi, ja som robil stavov v projekte Žilina, sa projektovalo kúrenie s teplotným spadom 90 na 70, dokonca až 92,5 na 67,5. Čo to znamená? Že rozdiel teplot medzi prívodom a spiatočkom bol 20, dokonca až 25 kelvinov. Toto je veľmi dôležité, pretože tepelné čerpadlá, vzduch, voda vám vedia vyrobiť vodu 55. Ešte poprosím vás, často mi píšu aj výrobcovia, aj predajcovia tepelných čerpadiel zem voda alebo voda. Ja nahrávam tieto videá o tepelných čerpadlách vzduch, vodách, lebo tých sa predáva najviac. A samozrejme poznám rozdiely a kvalitatívne rozdiely medzi tepelnými čerpadlami vzduch, voda a voda a zem voda. Existujú tabuľky výrobcov radiátorov, kde sa dá zistiť výkon vykurovacích telies podľa kvality vody. Kvalita vody sa myslí práve, aká teplota vykurovacej vody sa používa a aká sa po ňom bude používať. Toto je už otázka, s ktorou vám pomôže, alebo mal by pomôcť dodávateľ tepelného čerpadla, pretože mala by to byť kurenárska firma. A keď si vy pomeráte, pofotíte vaše radiátory a viete tú teplotu, čo som hovoril predtým o tom zdroji tepla, tak sa to dá vlastne spočítať. Ale samozrejme prvý predpoklad je ešte aj to zateplenie. Ja neskôr budem hovoriť, aké sú činitele prestupu tepla boli kedysi a aké sa používajú teraz. Prepočet rozvodov kúrenia. Pokiaľ sa mení kvalita vody, mení sa aj prietokové množstvo, ktoré prúdi v potrubí.
Úplne staré domy, ktoré mali samotiaž alebo gravitačné vykurovanie, tieto rozvody sú až predimenzované, čiže tam sa bať nemusíte. Pokiaľ však v rodinnom dome sa na obeh vykurovacej vody použilo čerpadlo, tak tu treba nanovo skontrolovať, či dané rozmery vyhovujú, alebo bude ich nutné prerobiť. Prečo? Mám tam neskôr vzorce a tam by som to chcel vysvetliť. Pre kontrolu radiátorov a rozvodov odporúčam, aby ste sa obratili na projektanta kúrenia. Je možné, že si tieto prepočty vie šikovný človek urobiť aj sám. Začneme tepelnými stratami. Existuje množstvo výpočtových programov na internete, čiže nie je problém, aby ste si tie tepelné straty vypočítali sami. Ja som napríklad tu našiel odkaz, ten je ešte pre už neplatnú normu ČSN 060210. Podľa nej som napríklad vypočítaval tepelné straty v roku 1982 v mojej diplomovke aj ja sám. A potom ešte v stavoprojekte Žilina, kde som pracoval ako projektant od roku 1990 podnikám, čiže aj pri podnikaní prvé roky som projektoval rodinné domy, kúrenie aj bytovky. Potom, otvorene sa priznávam, som sa viac venoval vetraniu a klimatizácii, ale nezabudol som to, čo som sa naučil. Áno, ale riadny projektant kúrenia vie viacej ako ja. Použijeme teraz princíp výpočtu, ktorý sa vôbec nezmenil a stále platí vzorec. Jediná zmena je, že ja som tu mal K, za čo ma niektorí kritizovali, že teraz je tam U, no nevadí. Takže množstvo tepla rovná sa U krát S krát delta T, kde Q je množstvo tepla vo vatoch. Toto sa vypočítava pre každú izbu zvlášť, ktorú chcete vykurovať. To, kde je izba v strede budovy, kde dookola sa všetky vykurujú, tam to počítať nemusíte. Áno, tam je dôležité spočítať obvodový plášť. Takže Q je množstvo tepla vo vatoch, U je súčiniteľ prestupu tepla, inak prevrátená hodnota odporu. Stavbári používajú odpor, kurenári súčiniteľ prestupu tepla. S je plocha v metroch štvorcových, steny, okna, podlahy, stropu danej miestnosti, pre ktorú tú tepelnú stratu počítate. A delta T je rozdiel výpočtovej vnútornej teplotne, zvyčajne vnútornú hovoríme 20, kúpeľňa má aj 24, potom chodby môžu mať 18 a hovorí o tom norma. A vonkajšej výpočtovej teplote, ktorá býva minus 12 alebo minus 15, v okali sme mali aj minus 18. Neviem, čo sa zmenilo a prečo, pretože mrázy tu máme aj minus 30. Čiže ten rozdiel delta T je 20 minus a v zatvorke je tiež minus, je 35 kelvinov. Tu by som chcel povedať, že jedna politička povedala, že si znížila teplotu doma o 4 stupňa a ušetrila 40%. Je to blud, to je podobne ako iná zasa hovorila o teplej užitkovej vode, ale nechajme politikov politikmi. Môže sa stať, že natrafíte, že súčiniteľ prestupu tepla je označiť písmenom K, hovoril som to, tak to bolo, keď som študoval, ešte aj po revolúcii potom prišla zmena, že písmeno K nahradilo písmeno U a princíp zostal. Odkaz na súčiniteľe tepla je tu ja ich budem mať za chvíľu aj zobrazené, nebudem na ne klikať. Ja som mal v roku 1982 diplomovú prácu vykurovanie domu Praha Perlova 1. Medzi ľuďmi je táto adresa známa ešte aj tým, že na tejto adrese sú aj živočíšne vykurovacie telesa, aby som túto moc odbornú tému trochu odľahčil, kto o tom viete. Čiže tu je moja diplomová práca a toto je ten dom v Perlovej ulici, kde som navrhoval kotolňu, ale počítal som tepelné straty celého objektu. Tu keď sa dívate, tak to je z mojej diplomovej práce. Okno malo vtedy súčiniteľ tepla 3,3. Myslím to vážne. Tu je stena ochladzová mala 1,9 a jednoducho tie súčiniteľe tepla boli také. Teraz sa pozrite, požadované odporúčané hodnoty súčiniteľa prestupu tepla pre budovy s prevažujúcou vnútornou teplotou v intervale 18 až 22. Tu sú nejaké odporúčané hodnoty 0,30, 0,20, dokonca pre pasívne domy 0,18 až 0,12. 1,9, najhoršie 0,3. Toto je, prosím vás, to dôležité pre vás, to je to prvé. Obvodový plášť, kvalitnú izoláciu na strop, kvalitné okna, kvalitnú izoláciu po obvode. Poprosím vás, tu nešetrite, že vám niekto poradí.
Musí vám povedať a niekto spočítať k tomu vášmu múru, jak vám ten obvodový plášť a všetko sa vylepší a dobrý dodávateľ okien vám takisto povie ten jeho súčiniteľ prestupu tepla. Rovnako tento istý vzorec pre výpočet tepelných strát platí aj pre výpočet výkonu radiátorov. Znovu, Q rovná sa U krát S krát delta T, kde Q je vykurovací výkon vykurovacieho telesa vo vatoch. Je to jedno, aké je to vykurovacie teleso. U je súčiniteľ tepla materiálu, z ktorého je vykurovacie teleso vyrobené. A tu sú dve veci. U pri obvodovom plášti potrebujeme čo najnižšie, U pri radiátoroch najvyššie. Áno. A S je plocha vykurovacieho telesa. Delta T je rozdiel strednej teploty na vykurovacom telese, bývalo teda 90 na 70, čomu zodpovedala stredná teplota 80. Rovnako to isté platí aj pri 92,5 na 67,5, bol stred 80 a teplota miestnosti 20. Čiže ten rozdiel v starom dome, v tom vašom staré dome bol 80 minus 20 je 60. Pri tepelnom čerpadle ale budete mať prívod maximálne 55 stupňov, čiže teplotný spád 55 na 45, stred je 50. A tak rozdiel teplot v radiátorov po rekonštrukcii, kde bude zdrojom tepla tepelného čerpadla, bude 50 minus 20 je 30. Zjednodušene povedané, ak ponecháte tie isté vykurovacie telesa, potom sa ich výkon zníži o 50%, berte to prosím vás ako približnú hodnotu, pretože rozdiel teplot zo 60 na 30 je polovica pôvodného výkonu, lenže vy keď máte vypočítané tepelné straty, tak radiátor sa dáva najbližší vyšší a tam máte určitú rezervu. Áno. No a z toho vlastne vyplýva, že zateplením by ste si mali znižiť tepelné straty o 50%. Inak nám radiátory aj rozvody nemusia vyhovovať. Môžu, ale nemusia. Ja netvrdím, aby niekto nezobral, že povedal si vo videu. Poprosím, aby ste toto skutočne nebrali presne. Vo videu vysvetľujem princíp, pretože každý radiátor v vašej miestnosti má určite väčší výkon, ako boli vypočítané tepelné straty, pretože projektant hľadá najbližší vyšší výkon vykurovacieho telesa. Takže máme za sebou zateplenie a kontrolu radiátorov, teraz sa pozrieme spoločne na rozvody. Pre výpočet rozvodov platí tento vzorec. Q rovná sa V krát ρ krát C krát delta T, kde Q je množstvo tepla. Množstvo tepla, ktoré to médium v tých rozvodoch má preniesť. Hlavná rúra z kotla je navrhnutá, aby ňou prešlo také teplo Q, aby dokázalo pokryť tepelné straty, ktoré ste si vypočítali a mali tú určitú hodnotu. Čiže vykurovací výkon a tepelné straty sú pri návrhoch približne rovnaké. Niekto dimenzuje a niekto si trúfne maličko aj poddimenzovať zdroj tepla. Nemal by však poddimenzovať rozvody, pretože tie sa časom zanašajú, čím sa zmenšuje ich priemer a dochádza k zmene kvantity. Ak ste používali plyn, tak nie je prekážkou, že sa kotol predimenzuje, ale pre tepelné čerpadlo sa môže aj maličko poddimenzovať. Niektoré firmy odporúčajú dokonca, že malo by sa dávať na 90% z tepelných strát. Prečo je to tak, vysvetľujem v inom videu. Ja sa ešte vrátim k môjmu rodičovskému domu. To, čo som povedal, to bol po starých rodičoch a moji rodičia potom stavali druhý dom a mal som nejakých 16-17 rokov, prišiel kurenár a navrhoval nám radiátory a rozvody. Viete, ak ich navrhoval? Vošiel do miestnosti a povedal počet článkov. Prepáčte, ale tak aj dnes niektorí navrhujú klimatizáciu. Čiže preto ja neviem, ani nikto vám nevie povedať, či tie radiátory vo vašom starom dome ako boli navrhnuté, ale dá sa to všetko zistiť a vypočítať. Ďalej, V je množstvo prepravovanej vody v metroch kubických za sekundy, ρ je merná hmotnosť vody v kilogramoch na meter kubický, mení sa podľa teploty vody, no zjednodušenie môžeme použiť, že tu mám chybu, lebo to je použiť 1000. Áno, na vodu je to 1000 gramov a na vzduch je to 1,2. To je, keď sa prepravuje teplo vzduchom. A C je merná tepelná kapacita vody a tá má takúto hodnotu a pre vzduch je takáto hodnota, alebo ja som použil niekde aj 1010.
Pre RO a C som zámerne použil hodnoty pre vodu a vzduch, aby ste si uvedomili, aký je v tom rozdiel, keď do vzorca Q rovná sa V krát R krát C krát delta T doplním za tieto hodnoty potom. Voda má súčin 1000 krát 4180, čo je 4 180 000 a vzduch má 1,2, čiže 1203. Čiže voda preniesie rovnakým priemerom 3484 krát väčšie množstvo tepla ako vzduch. Preto tam, kde sa vykuruje vzduchotechnikou, v nákupných centrách, to vidíte pod stropom, vzduchotechnické potrubie veľkých rozmerov. Často to nie je kvôli množstvu vetraného vzduchu, toho treba menej, ale kvôli kúreniu a kvôli chladeniu. Tam sa využíva veľké množstvo obehového vzduchu a malé množstvo čerstvého vzduchu na vetranie. Naozaj v obchodných centrách majú len určité percento vonkajšieho vzduchu a tie je podľa hygienických noriem by malo byť a ostatný vzduch je obehový, lebo tam aj to delta T je iné a aj iné parametre sú. To projektanti vzduchotechniky ovládajú. Delta T je rozdiel prívodu a spiatočky a my už vieme, že pri spade 55 na 45 je 10 kelvinov, čiže vidíme, že po starom bolo delta T 20 až 25 kelvinov a teraz iba 10 kelvinov. Čiže chápete, že prenašalo v tom vzorci, čo je tuna, ja ho nájdem, kde ho mám. Čiže v tomto vzorci to delta T je teraz menšie, ako bolo v pôvodnom vzorci, ktorý máte doma vo vašom kúrení na tých rozvodoch. Preto potom vypočítavame to množstvo vody z tohto vzorca a z množstva vody priemer potrubia. Projektanti majú na dimenzovanie rozvodov pomôcky a opäť platí, že navrhnutý priemer rúry je najbližší vyšší rozmer vyrábaného potrubia. Spomenul som doteraz dva údaje, kvalita vody a kvantita vody. Toto sa používa aj pri regulácii výkonu kúrenia vášho domu v závislosti na vonkajšej teplote alebo aj všeobecne vykurovanie domu. Buď je meranie a regulácia zmenou teploty a to je kvalitatívna zmena, alebo je regulácia zmenou prietokového množstva a to je kvantitatívna zmena. Najčastejšie sa používa regulácia kvalitatívna zmena, čo je vlastne ekvitermická regulácia, s tým pojmom ste sa už mnohí stretli, ktorá mení teplotu vykurovacej vody v závislosti od vonkajšej teploty. Toto je ten základ, ktorý treba mať zvládnutý pred návrhom tepelného čerpadla dodávateľom, aby bolo tepelné čerpadlo navrhnuté s rešpektovaním vykurovacej sústavy vo vašom rodinnom dome. A sme pri poslednom bode a vetranie s rekuperáciou. Zateplení vášho domu, ako som už spomínal, prestane prirodzené vetranie škárami, ktorými sa doteraz unikalo. Sice teplo, no mali ste stály prísun kyslíka a už ho nemáte. Tak si ho zabezpečte a to pravidelným vetraním, pretože bez kyslíka nie je života. Jediné vetranie, čo máte, keď vchádzate do domu a odchádzate z domu, vtedy si otvoríte dvere a nastavenia niečo, ak neotvárate okna, ale je to zle, ak nevetrate. Vaše telo to potrebuje, vaše srdce, váš mozog, všetky bunky potrebujú kyslík. A teraz si položme otázku, prečo ste sa rozhodli zatepliť si dom? Lebo chcete ušetriť na vykurovaní. Vykurujeme 6 až 8 mesiacov v roku, ako kde? No vetrať potrebujete 365 dní v roku. Čiže minimálne polovicu z roku vám bude vaše tepelné čerpadlo okrem kúrenia aj ohrievať vetraný vzduch, a to na teplotu v priemere od 0 do 20 stupňov. Mám iné video, v ktorom sa týmto zaoberám, porovnávam tam, že vlastne jedno kinder vajíčko denne, keď budete odkladať, tak máte na dobré vetranie s rekuperáciou. Čo by som ešte chcel poprosiť, budem rád, ak nás oslovíte spoločnosť Horváth Service, aby sme vám vypracovali cenovú ponuku na dodávku a montáž tepelného čerpadla, rovnako na vetranie s rekuperáciou alebo klimatizáciu, prípadne iné naše služby. My vám ju vypracujeme a prejdeme si ju s vami, pretože je dôležité, aby ste vy sami rozumeli tomu, čo ponúkame. Som rád, keď túto dodávku a montáž nového zdroja tepla pre váš rodinný dom pripravujeme spolu, pretože vy budete prevádzkovať zariadenie, ktoré vám my dodáme a namontujeme. Vy sami potrebujete tomu rozumieť a či vám nami navrhované riešenie vyhovuje a spĺňa vaše očakávanie.
Ďakujem pekne za pozornosť a sledujte aj ďalšie moje videá, v ktorom sa snažím dať základné informácie stavebníkom, pretože ako som čítal na LinkedIne, tuším 200 alebo 300 tisíc rodinných domov sa počíta, že sa bude rekonštruovať, zateplovať a meniť zdroj tepla. Pre vašu informáciu, mal som dnes kamaráta zo Slovenska, ktorý podniká v Rakúsku a povedal mi, že tam už do novostavieb sa plynový kotol nenainštaluje. Tým nechcem strašiť, hej, platí to údajne v Rakúsku. Ale poznáte Európsku úniu, čo všetko nám prikáže. Takže preto nahrávam videá o tepelných čerpadlách, aby ste postupne nazberali viac a viac informácií a aby ste vedeli o tom, do čoho idete. Ďakujem za pozornosť.